Dobrý deň, môžem vám dáko pomôcť? Áno, áno, hľadám, viete, ja som taký, že mám rád trávu a mám rád zelené, ale veľmi milujem zajacov. Nemáte niečo v kombinácii? Myslím si, že určite dačo nájdeme. Môže byť niečo takéto? Zelený zajac v tráve, vynikajúce, veľmi ďakujem. Dobrý deň, prosím vás, nemali by ste dáky diár a najlepšie s témou Veľkej noci. A úplne najlepšie by bolo, kebyže by bol hebučky, dačo proste, kde potrebujem zapisovať také svoje poznámky. Našlo by sa niečo také? Jasné, máme, poďte, tunak, nie, tunak. Pozrite. Áno, presne, dačo také som hľadala, ďakujem. No, máme? Dobrý deň, prosím vás, ja hľadám vázu, kde si môžem vysadiť kvietok, ale strašne mám rád Harryho Pottera. Nemáte niečo také? Myslím si, že áno. Myslím si, že presne. Dačo pre vás mám. Pozrite, môže byť niečo takéto? To je perfektné. Normálne okuliare Harry Potter a môžem si tam zasadiť kvietok. Ježiš, ďakujem veľmi krásne. Dobrý deň, prosím vás, nemali by ste vankúš, ale mám také špecifické prianie. Potrebujem, aby mal bradu. Aby mal bradu ten vankúš. Mali by ste niečo také? Jasné, nie tunak. Áno. To je presne to, čo som hľadala. Dobrý deň, môžem vám dáko dobrý. pomôcť? Áno, viete, hľadám čelenku, ale s takými ušami, keď ste šťastní, že vám uši trčia. Máte niečo? Myslím si, že určite áno. Ukážte, dačo pozrieme. Môže byť niečo takéto? Perfektné. Dobrý deň, pani, čím vám poradím? Viete čo, hľadám veveričku, takú krásnu veveričku, milujem ich, ale rada by som ju všade so sebou nosila. Vieme niečo také nájsť? Áno, jasné, ste na správnom mieste. Fíha, presne to som hľadala, ďakujem.